Ahojte, v tomto videu by som vás chcela naučiť, ako si uhačkujete polodlhý stĺpik. Polodlhý stĺpik nájdete v písaných návodoch pod skratkou PDS alebo označenie grafické toto. Tak poďme na to. Ja už mám uhačkovanú reťazku. Naberieme si priadzu a pichneme si do druhého očka od háčika. Takže nie do tohto, toto je prvé. To, ktoré je na háčiku, nerátame. Takže máme jedno, druhá slzička. Takže naberieme priadzu a pichneme do druhej slzičky do stredu. Naberieme priadzu znova a pretiahneme cez očko. A teraz máme na háčiku 3 očka nahodené. Znova si nahodíme priadzu a pretiahneme cez všetky tieto 3 očka. A máme prvý polodlhý stĺpik. Znova naberieme priadzu. Pichneme do ďalšieho očka, naberieme priadzu a pretiahneme. Znova máme na háčiku 3 očka, naberieme priadzu a pretiahneme. Takto máme 2 polodlhé stĺpiky. Pokračujeme ďalej až do konca reťazky. Znova si naberieme priadzu, pichneme do očka, pretiahneme, znova naberieme a pretiahneme cez všetky 3 očka. Takto pokračujeme až do konca reťazky. Ak to len skúšate, tak je dobre si urobiť taký skúšobný obdĺžnik alebo skúšobný štvorec, kde si budete háčkovať v riadkoch čisto iba polodlhé a dlhé stĺpiky, až kým vám to nepríde tak do ruky. Naberieme, pretiahneme a pretiahneme cez všetky 3. Posledné očko. Naberieme, pretiahneme, naberieme a pretiahneme cez všetky 3. A toto sú polodlhé stĺpiky. Tak ak si chceme uhačkovať druhý riadok, naberieme si priadzu a urobíme 2 reťazkové očka. 1, 2 a prácu si otočíme. Takto. Teraz budeme pokračovať cez riadok znova naspäť na koniec riadku. Tu je dobre si dať vždycky na začiatok riadku značkovač alebo kúsok priadze, aby sa nám to nezužovalo alebo nerozširovalo celý ten obdĺžnik alebo štvorec, záleží, čo chcete háčkovať. Takže znova si naberieme priadzu a pichneme do druhého očka od háčika. Teda nie toto, ale toto. Nie tu, ale tuto ďalej. Takže máme 2 reťazkové očka, tie nahrádzajú prvý dlhý stĺpík na začiatku. Takže jeden do druhého. Pichneme a tentokrát nepicháme do stredu slzičky, lebo to by sme háčkovali za zadnú nitku, ale keď už ideme druhý riadok, picháme vždycky zo spodu. Tu vidno tie medzery. Tuto 1, 2, 3. Ako keby popod očko. Tak a máme na háčiku celú jednu tú slzičku. Takže naberieme priadzu, pretiahneme cez ňu. A na háčiku máme znova 3 priadze nahodené. Nahodíme a pretiahneme cez všetky 3. Takto. Teraz znova naberieme priadzu, pichneme znova do tejto medzery. Naberieme, pretiahneme, znova máme 3. Naberieme a pretiahneme. Takto ideme až do konca. Naberieme, pichneme a naberieme, pretiahneme, naberieme a znova pretiahneme cez všetky 3 očka. A toto sú polodlhé stĺpiky.